Ahojte, volám sa Jan Hubinský, opäť vás vítam v 8 minútke zdravia a tak ako vždy aj dnes s duškom čestve vody pripíjam na zdravie na všetkých, nezabúdajte na ňu, pretože bez vody nie je možné byť zdravým. Chcel by som vás pozvať, pretože už túto sobotu sa osobne môžeme stretnúť, možno naposledy v tomto roku, na kurze zdravého varenia a pečenia u nás u pánov Baklažánov, ako vždy si môžete samozrejme okrem zvedavosti priniesť so sebou aj otázky, ktoré vás zaujímajú a my samozrejme urobíme všetko preto, aby ste odchádzali s uspokojujúcimi odpovediami, preto sa aj týchto kurzov osobne zúčastňujem a veľmi rád. No a tí, ktorí k nám prídu úplne prvýkrát, si môžu pozrieť aj našu kliniku, takže uh, vás prevediem a vysvetlím, ako to tu u nás funguje. No a ako úplnú novinku sme zaradili aj losovanie, takže niekto z vás, ktorý sa zúčastníte tohto kurzu zdravého varenia a pečenia, si odniesie z losovania vstupenku na ďalší kuchársky kurz v hodnote 69 eur, ktorú môže do budúcna buď využiť sám, alebo ju môže darovať niekomu inému, tak si myslím, že je to naozaj lákavá ponuka. Chceli sme takto trošku prispieť aj uh, takým vianočným darčekom. No a ja sa samozrejme teším na asi posledné oficiálne stretnutie spolu s vami, takže dúfam, že pekná a šikovná skupinka ľudí sa tu opäť stretneme, tak ako to bolo v našich minulých kurzoch. Samozrejme, ktorí sa radi zapájate, prineste si so sebou svoju zásteru príležitosť vám dáme a rovnako si môžete so sebou priniesť aj nejaké misky na potraviny v prípade, že by sme si navarili a napiekli viac, ako dokážeme zjesť, čo sa takmer na každom kurze stáva. Takže teším sa na vás, nezabudnite už túto sobotu, pokiaľ sa budete chcieť prihlásiť, píšte priamo mne na jan.hubínsky zavínač pani baklažani.sk dostanete spätnú informáciu, ako všetko funguje a vidíme sa v sobotu na kurze, ktorý začína ráno o 8.00 a končí o 16.00 hodine.